Pekný dobrý deň prajem všetkým. V poslednom čase dostávam z celého Slovenska pripomienky týkajúce sa rozdelenosti, rozoštvanosti slovenského národa. Ja sa vždy spýtam, kto to spôsobil. Marťania? Ak chceme zmeniť svet, najskôr musíme zmeniť sami seba. Nie je predsa normálne, aby sme s takou agresiou reagovali na protichodné alebo teda opozičné názory. Nedávno sme boli svedkami takéhoto konania v Bratislave, kedy sme sa zúčastnili autoprotestu, kde sme chceli pokojnou cestou vyjadriť naše prianie, aby sme žili v mieri so všetkými krajinami sveta a aby sme nekupovali predražený ruský plyn od Američanov. Za to sme si zaslúžili strašné množstvo vulgarizmov, nadávok, fyzických atakov a podobne. Tí ľudia, ktorí sa hlásia k liberalizmu, nepoznajú význam toho slova, pretože liberalizmus hlása toleranciu k iným názorom. Títo ľudia tolerujú všetko. 76 pohlaví, všetky možné úchylnosti, všetky možné deviácie, ale nie opačné názory. Dokonca pre mňa nepochopiteľne sme sa stretli s nadávkami, že sme extrémisti, fašisti za to, že sme mali slovenské zástavy. Tí ľudia, ktorí mali ukrajinské a zástavy Európskej únie, sú vlastenci. Nejak mi to mozog neberie. V skrátkosti, ja týchto ľudí nepovažujem za celkom normálnych, ale jedno je im potrebné uznať. Vedia sa zomknúť, vedia sa stretnúť a sú v porovnaní s nami veľmi jednotní. Gaius Julius Caesar veľmi dobre vedel, o čom hovorí, keď povedal divide et impera, rozdeľuj a panuje. Veď si zoberte, že za posledné roky sme boli delení na testovaných, netestovaných, očkovaných, neočkovaných, proukrajinských, proruských a dnes sa delíme na progresívcov a dezolátov. Poďme k nám, dezolátom. Všetci o sebe tvrdíme, že my nie sme ovce, my nebudeme na povel robiť, čo sa nám povie a podobne. Akurát, že sme rozštiepení, sme úplne rozbití na črepiny. Ako tie črepiny poskladať? Na to ja neviem odpovedať, pretože som bol účastný niekoľkých pokusov zjednotiť pronárodne orientované strany a dopadlo to katastrofálne. Ľudia z našej strany spektra sú rozdelení do rôznych pronárodne orientovaných strán, do občianskych združení, do iných záujmových združení, niektorí sú sektári. Všetci hovoria o tom, že je potrebné sa zjednotiť, ale pod podmienkou, že všetci sa im prispôsobíme a oni budú šéfovať do vzniknutému subjektu. Takýto prístup je scestný. Konkrétny príklad vám poviem, že bol som na rozhovore s Peťom Ružinským, katastrofa, čo sa strhlo. S takým, čo ty s ním máš. Podobné to bolo, keď som bol na rozhovore s Marekom Šónom a identické veci som si vypočul po rozhovore s Mírom Heredošom. Keď sa ľudia dozvedeli, že som bol na krčmových rečiach s Peťom Slezákom, neprajte si počuť, čo som si ja vypočul. To isté sa zopakovalo, keď som podporil v nejakej veci Matejovcov z Prievidze. Čo z toho vyplýva? Všetci voláme po zjednotení, ale každý každému vadí. Takto sa jednoducho zjednocovať nedá. Pokiaľ budeme hľadať, čo nás rozdeľuje a niečo nás spája, nepohneme sa z miesta. S ľuďmi, ktorých som pred chvíľou menoval, nemáme vo všetkom identické názory. V mnohom sa rozchádzame. Ale ako som už povedal, nehľadáme, čo nás rozdeľuje, ale to, čo nás spája a hľadáme, kde si môžeme vzájomne pomôcť. Ja osobne podporím akúkoľvek aktivitu, nech ju usporiada ktokoľvek,
ak nadobudnem dojem, že je prospešná pre Slovákov a pre Slovensko. K takémuto prístupu vyzývam všetkých ostatných. Aj tých, ktorí nám z tepla obývačky hovoria, čo máme robiť, ako sa máme správať, s kým sa máme kamarátiť, ale sami nevykročia z komfortnej zóny a nič neriskujú. Naše víťazstvá budú aj ich, ale naše prehry sú len naše. Je na čase poukázať na takýchto hrdinov a prinútiť ich k jasnému stanovisku. Chcete niečo robiť? Ak nie, tak nekecajte. Ak vám stačí v krčme búchať po stole a dávať hrdinské statusy na internet, to je vaša vec. Ale nás tým nezaťažujte. Vďaka takým výťuzom z pronárodne orientovaného prostredia, ktorým sa podarilo dostať do parlamentu alebo do vládnej koalície a potom už zabudli na všetky sľuby, ktoré dali svojim voličom a starali sa už len o svoj prospech, o svoj vlastný zisk, o svoje vrecko. Vďaka ním čoraz väčšia skupina ľudí na Slovensku rezignuje, už neverí nikomu a ničomu. Vyše 40% voličov je rozhodnutých nevoliť, veď aj tak to nemá význam. Čo s tým? No ja si myslím, že práve medzi týmito sklamanými by sme sa mali snažiť, aby sa ľudia, ktorí niečo chcú a vedia, spojili, zatiaľ na sociálnych sieťach, neskôr aby sa stretávali a postupne naberali na sile. Ale nie systém nový mesiáš a vy mi noste vodu a vyneste ma na pomyselný Olymp. Nie, princíp okrúhleho stola. Rovný s rovným. A takýto subjekt, keby časom nabral na sile a bolo by nutné s ním rátať, sami členovia by si vybrali tých, ktorí majú tento subjekt reprezentovať na rôznych úrovniach. Ale museli by mať imperatívny mandát. To jest, museli by byť odvolateľní kedykoľvek počas výkonu svojej funkcie. Nie je predsa normálne, aby nejaký, napadajú ma len nie publikovateľné výrazy, sa dostal do parlamentu a vykašľal sa na všetko, čo predtým sľuboval, staral by sa len o seba. A my, ktorí sme ho tam dostali, by sme mu mohli tak akurát fúkať praškový cukor. Viete kam. Je to len na nás. My nie sme bezmocné ovce, nie sme ovládateľní a nebudeme čakať len na nejakého nového mesiáša. Ja som za to, aby sme uchopili náš život do vlastných rúk a aby sme si sami určili svoju budúcnosť. Ak sme leniví urobiť to kvôli nám, tak to správame kvôli našim deťom, kvôli našim vnúčatám. Čo vy na to? Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.